Vidíme tu jarné sústredenie goržovských pretekárov spolu s našimi. Ja som veľmi rád, že sa to podarilo znova zorganizovať tak ako v lani. Ide nám hlavne o to, aby sme sem pritiahli aj kvalitných pretekárov, aj zo zahraničia, aj juniorov, aj mládežníkov, aby tí naši sa mohli s nimi tak trošku zmerať, aby videli, ako pracujú okolo motoriek, ako pracujú s telom na motorke počas jazdy, techniku. Takže my sme veľmi radi, že sa nám to podarilo. Ja verím, že našim mladým chalanom aj dievčatám Speedway Academy to pridá na tom, by sme povedali, takom portfóliu, alebo ako to nazvať, aby boli aj oni takými kvalitnými a makali na sebe a raz sa potom možno, že prepracovali aj do takéhoto klubu. Ďalšia vec je, že fanúšikovia sem chodia, školy, škôlky, som veľmi rád, že to tak akože sledujú, sú nadšené tie deti, takže je to úplne akcia pre fanúšikov a pre našich mladých jazdcov. Tak ja sa veľmi teším, že môžeme práve v Žarnovici začínať našu plochodrážnu sezónu. Ja si pamätám, keď sme tu boli minulý rok na jedných z prvých tréningov a tiež prišli kolegovia zo Staly Gožov sem a tréner bol natoľko očarený miestom a vôbec dráhou a všetkým tým, aké tu máme podmienky, že povedal. Zrodila sa mu v hlave taká myšlienka, že tak tu by som chcel spraviť sústredenie na druhý rok. Dá sa povedať, že tak nejako celý rok sa to pripravovalo, ten plán a tak ako povedal, tak aj bolo, že tento rok začíname vlastne sezónu úplne od začiatku, aj so zimným kempom, vlastne s tou fázou takej prípravy, takého team buildingu, no a tu už máme za sebou a teraz sme vlastne prešli do druhej fázy tréningov na dráhe. Už v minulom roku na takomto sústredení sme rozmýšľali, že by sme prišli sem do rodného mesta nášho kapitána, zmeniť miesto, aby sme si trošku urobili aj výlet, ale sa aj takto integrovali a zároveň spopularizovali plochú dráhu, aj keď viem, že je u vás dosť populárna. Zároveň mi záleží na tom, aby sa rozvíjala cezhraničná spolupráca. Osobiście mi zależy na tym, żeby ten żużel się rozwijał również poza granicami naszego kraju. Je tu aj teda prezident klubu Goržov. A ja si sa s ním radili treba z niečo, čo sa týka aj Speedway klubu, o nejakej organizácii, v čom sa zlepšiť, alebo ako to robia oni? No ja som hovoril, že to je škola pre našu Speedway Academy, ale je to škola aj pre nás ako organizátorov, to som zabudol povedať, lebo samozrejme mali sme a rozprávame sa aj počas tréningov, po tréningoch, v nedeľu večer sme mali takú spoločnú večeru s celým tímom, podebatili sme, porozoberali sme rôzne otázky, ako to je u nich, ako to je u nás. Takže áno, to určite nás to tiež posúva dopredu po organizátorskej stránke a jednoducho čerpáme aj nové nápady, nové myšlienky, ktoré oni robia a jednoducho tak nejak fungujeme. Že nie je problém so zdieľaním informácií? To nie, nie. To, ja to tak hovorím, že v Poľsku sú vnímaní klub Goržov ako klub nejakých hviezd. Takže sú to úplne jednoduchí chalani, sú to v pohode chalani. Dobre, tí chalani majú 50 rokov a my ich nazývame chalani, ale jednoducho je to dobrá partia. Kľudne nám sa porozprávame o bežných veciach, posedíme, zarehoceme, povieme si vtipy, akože je to úplne super, že sem prišli a my sme im za to vďační a jednoducho myslím, že to môže posunúť, tak ako aj hovoril on, tento prezes Goržova, že nás to môže posunúť vpred aj po tej stránke organizačnej. Aký je Martin Vaculík kapitán? Je veľmi dobrým poradcom trénera. Dobre sme sa rozhodli v minulom roku po odchode kapitána Bartoša Zmarzlíka. Dlho sme s trénerom rozmýšľali, koho zvoliť ako adekvátnu náhradu. A vzhľadom na to, aké má Maťo výsledky, ale aj vlastnosti, ako vychádza s chlapcami. Martin je tvrdý človek na seba. Na druhej strane je super priateľom a kolegom. Je tmelom celého kolektívu, lebo cieľom klubu nie je stavanie na jednom lídri, ale na celom kolektíve a vzájomnej pomoci. Vie poradiť a pochváliť. Kolegami, priateľmi na co deň. Aj vieš, čo viedlo trénera k tomuto rozhodnutiu, alebo to prebiehalo nejaké hlasovanie, alebo ako to vlastne funguje v takom klube?
To už je skôr otázka na trénera. Ja som veľmi vďačný za túto, dá sa povedať, zodpovednú úlohu, lebo naozaj, aj keď, ja by som to možno aj tak trošku inak povedal, my máme v tíme veľmi dobrú atmosféru. Ten taký team spirit už spomínaný je u nás veľmi dobrý a sme naozaj partia chalanov, kde kapitán by mohol byť každý, či Šimon Vožňák, či Anders Thomsen, alebo proste všetci iní chalani. A táto pozícia zostala daná mne, za čo hovorím, som veľmi vďačný, ale ja mám tú výhodu, že pracujem v tak skvelom kolektíve, že nejakým spôsobom, my sme tam kapitáni všetci, no a ja som ten, ktorý nosí tú kapitánsku pásku. A teda v čom je tá úloha kapitána? Dá sa povedať vo všeobecnosti, ten kapitán je taký, ktorý nejakým spôsobom komunikuje s tímom, komunikuje s tými všetkými jazdcami. Keď nejakým možno príde taká situácia počas preteku, že ideme trošku do kopca, že nám nejde všetko podľa našich predstav, tak nejakým spôsobom sa to snažím ukludniť. Keď naopak všetko je dobré, tak ešte do toho sa snažím dať nejakým spôsobom tú energiu. A tak spolu s tým trénerom sa snažíme ten náš dobrý tímový duch podporovať a myslím, že to je taká tá rola, dobrá rola kapitána. Medzi Goržovom alebo Speedwayklom je nejaká spolupráca, kdeže treba pôjdete vy tam, oni sem, alebo ste sa nejako dohodli, že profituje z tohto, že sú tu treba z mesto alebo Speedwayklub? Áno, spolupráca je, tak ako oni tu trénujú, tak aj my máme možnosť ísť ku ním. Povedali nám, že hoci kedy môžeme prísť na tréningy bezplatne, nemusíme si, lebo v súčasnosti to tak funguje, že za tréningy sa musí platiť, lenže keď niekto má priateľské partnerské vzťahy, tak sa jednoducho neplatí za tú službu a my sme radi, že takéto možnosti máme a to nie len u nich v Poľsku, ale teda v Poľsku aj v Lubline, v Tarnove a v ďalších mestách, takisto v Čechách, Maďarsku, Slovinsku, kde prídeme, my platiť za to nemusíme, lebo ani oni tu za to platiť nemusia. Takže my sme veľmi radi, že to takto funguje a ja si myslím, že do budúcna to určite využijeme. A ďalšia vec je, že oni môžu vidieť našich mladých jazdcov, ktorí keď sa vyjazdia, môžu sa dostať do toho klubu, môžu sa posunúť na tú vyššiu úroveň, môžu ich tam zobrať a budú jazdiť za nich a môžu byť z nich ďalší Vaculíkovia. Uvidíme, ako sa to podarí. Máte teraz týme Šimona Vozňaka, ktorý začína teda prvýkrát, myslím, Grand Prix na miesto Andreja Sonstena. Keď je to kvázi konkurent Grand Prix, tak ako sa to chová v takom tímovom duchu? My sme profesionáli a dá sa povedať, že toto je také špecifikum plochej dráhy, že jeden deň sme konkurenti a na druhý deň sme vlastne parťáci. Ale či ja alebo Šimon, my sme jazdci typu takého, že na dráhe jazdíme tvrdo, ale jazdíme fair play. A všetko, čo je v hraniciach fair play, tak je OK. Samozrejme, keď je niekto prvý a zavrie mi nejakú moju stopu, kde som ja chcel ísť a je to čisté, tak ja nemôžem mať voči nemu námietky. Takže toto ja si myslím, že máme vysporiadané a naozaj sme dobrí kamaráti. Aj keď v individuálnych pretekoch typu Grand Prix to kamarátstvo na dráhe sa nehľadá, tam naozaj ide každý sám za seba, ale keď je to všetko v hraniciach fair, tak je to OK. A na druhý deň na lige, to už je jasné, to už práve ten tím musí byť ako jeden a tam toto máme veľmi dobre zmáknuté. A do výberu nováčikov aj môžeš nejako zasahovať ako kapitán, alebo to máte ako to pridelené? To už je na trénerovi a na celom tom školiacom tíme, takže toto nejakým spôsobom nie je rola kapitána. Tým, že je to veľmi známy a teda jeden z najlepších tímov Poľsku, Poľskej extraligy, mali nejaké zvláštne požiadavky na vás ako na organizátora? Vôbec žiadne. V podstate podmienka bola, aby to bola sanitka s doktorom, to samozrejme, a úplne všetko tak, ako keď my trénujeme, takže nič špeciálne. To hovorím, že nie sú to nejaké hviezdne maniere, ktoré by mali mať, sú úplne jednoduchí tí chalani a úplne v pohode takto fungujú, podobne ako naši. A čo sa týka treba ubytovania alebo týchto vecí, to si zabezpečovali vy alebo oni sami? Ubytovanie v podstate si zabezpečili oni sami, majú na to manažérku, oni tu majú celý taký realizačný tím, je to
okolo 10 ľudí, ak nerátam ešte samozrejme mechanikov. No a títo 10 ľudia sa okolo nich starajú, či to je už tá manažérka, ktorá zabezpečuje strávu, ubytovanie a podobne, alebo sú to fyzioterapeut, alebo je to tréneri, sú tu myslím, že traja, manažér, prezes, takže akože je to kopec ľudí okolo. A čo Martin Vaculík všeobecne sám o sebe do Grand Prix? Aj si vykonali nejaké zmeny oproti minulému roku? Dá sa povedať, že nejaké kozmetické zmeny také, čo by sme chceli vylepšiť, tak samozrejme vieme, čo sme spravili zlé minulý rok. Také tie veci, ktoré neboli našou silnou stránkou, či už moje alebo môjho tímu. A práve na tých sa budeme snažiť zapracovať a aby to bolo lepšie a aby sa neopakovali minulé chyby a aby sme stále mohli ísť dopredu. Aké zmeny ste urobili oproti minulej sezóne? Aké zmeny sa udiali u vás v klube? Generálne Extraliga. Extraliga v Poľsku, to je najvyššia meta klubu a preto musíme spĺňať všetky podmienky, aby sme v tej Extralige mohli jazdiť. Okrem samotných jazdov sme teda nutení investovať do infraštruktúry. To ešte bardzo dużo investujeme v infraštruktúre, bo v Goržove na štadióne prichádza ročne zhruba 100 000 ľudí, to je strašne veľa, takže aj tá infraštruktúra na štadióne tomu musí zodpovedať. Takže my to musíme priebežne aj modernizovať, lebo Extraliga nie je len tým, ale aj samotný štadión. No zároveň investujeme aj do ľudských zdrojov, preto si vychovávame mladú generáciu už od detí 6., 7., 8. roku, ktoré jazdia na pitbajkoch. Potom máme ďalšie kategórie do 13 rokov, chlapcov, ktorí jazdia na 125-kách. Zapájame ich už do samostatných pretekov práve na túto kubatúru. Samotnú skupinu chlapcov tvorí družstvo jazdci na 250-kách. Ročne sa takto v klube vystrieda vyše 400 chlapcov. A keby ste sa tak na nás pozreli, na našom štadióne je celoročne ako v úli. Celý čas sa tam niečo deje, stále sú tam nejaké preteky. V minulom roku počas pol sezóny, teda počas 6 mesiacov, sme zorganizovali 32 oficiálnych podujatí. To je strašne veľa. Takže v prvom rade okrem infraštruktúry, vybavenia a zázemia, do ktorého investujeme, staráme sa aj o ľudské zdroje, tak aby sa klub stále rozvíjal a napredoval. Lebo sa tu rozprávame o 75-ročnej histórii. To je vlastne ako Barcelona v Barcelone. No a ja vám prajem, aby sa aj u vás v Žarnovici na Slovensku váš klub podobne rozvíjal. Ale zároveň vidno, že aj vy tu máte zapálených ľudí, že vaši chlapci trénujú dnes napríklad aj s našimi pretekármi. Fanúšikovia to milujú a ja vám držím palce, aby sa tu u vás tento šport tiež takto rozvíjal a my vám v tom pomôžeme tak, ako budeme môcť. Kibice to kochajú. Ja trzymam kciuki, żeby tutaj się to u was też ten sport rozwijał. Dziękujemy. A my pomożemy ze swojej strony tak, jak umiemy.